a ja som posledné obdobie, ale na základe nejakých googlení si a nejakých pocitových vecí nastavoval úplne iné stravovanie, ako by som reálne nastavovať stravovanie mal. Tie čísla sú v celku v pohode, malé úpravy by tam boli. Zatiaľ môžem povedať, že sú celkom dobre tukoví. Chcel som týmito meraniami vlastne zistiť to, že kde mám ja tu vlastne hranicu a aký som metabolický typ, kedy spaľujem tuky, aby som vedel v podstate nastaviť ten svoj prípadne ďalší tréning alebo aj stravovanie na to, aby som nejak efektívne aj spaľoval tuky a aby aj to telo bolo v nejakej takej stabilnej kondícii. Použijeme 20 W a tak som povedal, nepôjdeme úplne do mŕtva, dostane sa do toho crossing pointu, čiže to je bod, kedy tie sacharidy idú do hore a prekryže sa s tukmi. Tak ešte chvíľku ťa nechám. Výborne, už pomaličky sa orientovávaš na tuky, super. Čiže zatiaľ môžem povedať, že sú celkom dobre tukoví. Hej. Máme 104 úderov, viac menej spaluješ tuky. Tu vidíme presne ten crossing point, že to oranžové ide dole a modré ide hore. Už sa začínaš zadýchávať, to je známka toho, že už sme prešli ten crossing point, alebo sa v ňom ešte možno, že trošku nachádzame. Čo nás dosť zaujíma u ľudí, ktorí riešia svoju hmotnosť, či do plusu alebo do mínusu, je aký ich kľudový alebo bazálny metabolizmus. Čiže kto má tento bazálny alebo kľudový metabolizmus pomerne vysoký, tak už je zvýhodnený oproti tomu, ktorý to má nižšie. A druhý dôležitý parameter z zdravotného hľadiska, okrem množstva svalovej hmoty, je vnútrobrušný telesný tuk. Tie čísla sú v celku v pohode, malé úpravy by tam boli. Čo sa týka výsledkov testovania, tak som úprimne veľmi prekvapený, pretože myslel som si, že som na tom horšie. Totižto. Takže vďaka tomuto vlastne teraz vieme nastaviť pre mňa optimálne aj tréning a hlavne, čo je pre mňa najdôležitejšie, že vieme nastaviť teraz to stravovanie. Takže som veľmi rád, že to takto dopadlo.